Vítajte pri ďalšej epizóde realitného podcastu zo Žiliny a dnes sa budeme baviť o podlahách. Budeme sa baviť o tom, aké sú druhy podláh, aké najčastejšie chyby robia ľudia pri výbere podláh, aké sú ceny a rôzne iné zaujímavosti. A s kým by sme sa mali o týchto veciach baviť, ak nie s lídrom v oblasti podláh zo Žilinského kraja. Bude to spoločnosť Solidway a nás už čaká dlhoročný predajca Vlado Stanek ich novej predajni. Takže poďte, ideme na to. Ahoj Vlado, zdravím ťa. Ahoj, zdraví. Takže my sa teraz nachádzame na Štrkovej ulici vo vašej novej predajni. A ja by som ťa, Vlado, poprosil, aby si nám trošku povedal pár vied o spoločnosti Solidway a trošku o sebe. Takže naša spoločnosť Solidway je žilinská firma. Máme okrem pobočky, na ktorej teraz sme, ešte druhú pobočku v Dolnom Hričove. Naša firma sa zaoberá kompletným riešením podláh, príslušenstva a vlastne všetkého, čo okolo toho súvisí. Nielen materiál, ale aj odborné montáže. Sme na trhu, myslím, že dosť takým lídrom. Máme v ponuke základných bežných podláh cez nejakú strednú, vyššiu triedu až po prémiové materiály. A čo k sebe, ja pracujem v obchode kvázi od skončenia strednej školy a po návrate z vojenskej služby. Takže celý život a nie síce teraz v obore už podláh, ale predtým s elektronikou. Odkedy na trhu Solidway? 14 rokov. 14 rokov, čiže ja veľa tam tak nejakých 2010? 2010. OK. Koľko predávate teraz podlah plus minus? Koľko štvorcov? Ja som pozeral na vašej stránke, že sú to také dosť zaujímavé čísla. No, čo sa týka tých metráží, ja som tam zachytil, že bolo tam také nejaké číslo, že ste už predali, zhruba už ste dosiahli nejaký milník, že 1 000 000 metrov štvorcových. Určite áno. Tak minulý rok bol veľmi, veľmi úspešný, ten predošlý takisto, takže určite v rámci tých 100 000 a 1 000 000 to môže byť určite áno. OK, tak to sú veľmi pekné čísla. Ja sa úprimne priznám, že mňa vlastne ku vám zavolal jeden náš spoločný známy. A bol som pozrieť v podstate váš areál, teda vašu prevádzku v Hričove, kde máte teda pekné veľké sklady. Vtedy ešte táto predajňa sa pripravovala. Vy ste tu predtým mali menšiu predajňu. A teraz ste ju trošku zrenovovali, zväčšili, zmodernizovali. A myslím si, že vidno, teda ja som videl, že nielen v tých skladoch, ale aj tu, že naozaj si dávate záležať na detailoch a teda aj na tej kvalite. No ale dneska by som sa rád s tebou porozprával z takého pohľadu laika, zákazníka, možno trošku aj realitného makléra alebo nejakého developera, ktorý ide riešiť otázky ohľadom podlah, čiže budem dávať možno skôr tak za klientov nejaké také otázky, ktoré si myslím, že ľudí zaujímajú. Budem rád, ak mi aj ty povieš, že čo možno zákazníkov zaujíma. No a začal by som asi tak, že úplne basic od podlahy, teda že aké základné druhy podlah sa u vás dajú kúpiť. A nejaké také základné rozdelenie a nejaké také špecifikácie, teda že čo? A čo sa vás dá? Jasné, ako som spomenul, máme teda v ponuke aj tie základné basic varianty. Tam spadajú určite jednoznačne laminátové podlahy, ktoré sú dneska také bežný štandard, základná verzia. Tie sa používajú naozaj už dlhé roky aj naspäť, klasicky kladené klikovým systémom. Keď zákazník tú objednávku smeruje na cenu. Potom taká už vyššia stredná trieda, to už sú potom podlahy kompozitného typu. Tam ten pojem kompozit je taký nie úplne u všetkých tých zákazníkov udomácnený. A potom už sú to prémiové materiály alebo také top a tam určite jednoznačne spadajú či už tiež kompozitné materiály, ale syntetické a potom jednoznačne drevené podlahy. Či už prírodné, 100% drevené a drevené dýhové podlahy. Tie základy, ako som spomínal, ten laminát smerované na cenu, bežný základ, osmička, hrúbka, dekory
v rôznych prevedeniach od bledých cez prírodné až po nejaké tmavé. Ako som spomenul, Click System montáž s podložkou soklová lišta, či už sú to nejaké rekonštrukcie bytov alebo prípadne nejaké jednoduché, nazviem to aj to objektoviek. Hej. Čo sa týka tých kompozitných podláh, tak tam je to jednoznačne taký najväčší boom, alebo taký najväčšia... Kompozit znamená vlastne, že to je nejaká skladba a niečo, že tam viacero druhov materiálov? Presne, áno, presne tak. Keď budeme hovoriť o tých laminátoch, tak tam je to jednoznačne nejaký prírodný materiál, nejaká drevitá doska s nejakým dekoračným papierom a s ochranným povrchom. Kompozitné podlahy, tam už sa to potom delí, lebo sú kompozitné podlahy na prírodnej báze a kompozitné podlahy na syntetickej báze alebo synteticko-minerálnej. Úplne presne. A áno, slovičko kompozit znamená, že tá podlaha vlastne není vyrobená z jedného materiálu, ale z nejakých súčastí. A to už potom súvisí, či je to súčasť prírodná a niečo, alebo syntetická a niečo. No a potom tá posledná tretia kategória sú naozaj, že 100% drevené prírodné podlahy. A to sú teda drevené trojvrstvové alebo drevené dýhové podlahy. Keď teraz sa vrátime naspäť k tým kompozitným podlahám, ktoré sú teda, ako hovorím dneska, také najviac žiadané, najviac dopytované zákazníkmi, aj z pohľadu teda hlavne užitkových vlastností, tak tam sa ten zákazník vlastne, alebo teda toho zákazníka smerujeme, že či ten zákazník ide vyberať podlahu pocitom, emóciou, tam jednoznačne vyhrávajú tie prírodné materiály, čiže nejaká príjemnosť dotyku, mäkkosť nášlapu, teplosť toho materiálu. A samozrejme potom zase, keď zákazník smeruje skôr na tú užitkovú hodnotu alebo užitkovú vlastnosť, tak tam sú to tie synteticko-minerálne materiály a tam je to vodeodolnosť, vhodnosť na podlahové kúrenie, vhodnosť k francúzskym oknám, HST portálom a podobne takýmto. Čiže by som sa ešte vrátil na začiatok, že poďme od tých napríklad tých laminátov, lebo asi laminátové podlahy tiež sú lacnejšie, sú drahšie, sú kvalitnejšie. Dlhé roky v podstate tie plávačky, keď človek povedal plávajúca podlaha, tak každý si predstavil v podstate hneď tú klasickú laminátovú podlahu, s tým ale, že tie triedy boli rôzne. Je napríklad pravda to, že ja som zachytil, neviem, či to sú také len, ak sa hovorí, že tie mestské legendy, alebo či je to naozaj realita, že keď kúpi človek podlahu napríklad u vás a kúpi ju v nejakom supermarkete, ktorý sa venuje k tých hobby marketoch, či je tam nejaký kvalitatívny rozdiel, lebo viem, že napríklad aj tie značky, neviem, napríklad značka Eger, alebo iné, že asi tie majú rôzne triedy, napríklad Parador. Čiže je to pravda, že kúpi inú podlahu Parador u vás ako inú podlahu? Určite tam rozdiely budú. Nerozdieloval by som to len v rámci značiek, lebo naozaj sú značky, keď sme zobrali takéhoto nejakého rozdelenia, tak sú značky v varianty nejaké základné triedy, potom sú značky nejakej strednej, vyššej triedy a sú potom zase prémiové značky, ako je napríklad značka Parador. Tú značku Parador si nemyslím, že by sa dala kupovať v takýchto, nazvem to, low-costových marketoch. Tak, pretože je to prémiová značka. My sme výhradný distribútor tejto značky na Slovensko a tá značka si nielen zaslúži, ale hlavne sa distribuuje v takých naozaj, že nazvem to, odborných a profi predajniach. Showroomoch. Alebo showroomoch, tak. Čo sa týka tých základných variant, áno, tam napríklad môže spadať značka Chrono, ktorú máme aj my v ponuke. Je to vrajím, ako som spomínal, smerované na cenu. A tieto značky sú aj kvázi obnožše tých nejakých kolekcií aj v týchto marketoch, či už je to teda Mercury Market alebo Obi a podobne. Čo je ale zásadný rozdiel, je potom v tej kvalite toho materiálu. Pretože keď si vezmeme napríklad naozaj základný laminát, vieš kúpiť, poviem príklad, za 6 eur meter štvorcový, ale vieš kúpiť základný laminát aj za 8-9 eur meter štvorcový. A aj tie 3-4 eurá hrajú rozdiel, alebo hrajú hlavnú úlohu v tom, že hustota dosky, tej stredovej, a pevnosť kliku. To sú také dva hlavné argumenty, ktoré aj my používame v našich rozhovoroch, keď zákazník povie, no dobre, OK, tak laminát za 9 a laminát za 5, za 6. Aký je tam rozdiel v týchto dvoch parametroch? Čiže to je presne to, čo sa napríklad mne stáva, že prídem do bytu a presne už vidím, že
je tá podlaha, tak by som povedal ľudovo, že je rozlezená, hej. Čiže postavíš sa na tú lamelu a ona sa ti uhne, hej, lebo vlastne to je presne ten spoj, ten klik, že nedrží. Ten klik jednoducho je slabší, je inak vyfrezovaný a tým pádom má inú pevnosť. Toto sú presne všetko merateľné hodnoty, ktorými presne tieto aj jednotlivé značky a potom aj napríklad tá stredná a vyššia trieda hrajú vo svoj prospech, pretože je iná pevnosť kliku napríklad u značky Parador a iná pevnosť kliku u značky Chrono alebo dajme tomu ešte nejakého iného lacnejšieho low costu. A toto si vie zákazník ľahko zistiť alebo teda otestovať. My im to síce spomenieme a už je potom len na ňom sa rozhodnúť, že či pôjdem jednoducho do toho najnižšieho variantu, alebo predsa len si za tú podlahu, aj keď laminátovú, aj keď nazvem to bežnú, priplatím, ale mám stabilitu, pevnosť, nejakú tvarovú stálosť a podobne. Hej. Takže áno. A tam napríklad by som určite spomenul aj značku Eger, čo je naozaj stredná vyššia trieda. Takisto veľmi dobré skúsenosti s ňou máme. Je to značka, ktorá je asi taká veľmi rozšírená medzi zákazníkmi, lebo oni robia nielen podlahy, ale robia aj pracovné dosky a veľmi dobre to majú skombinované. A naozaj či hustota tej HDF dosky, tej stredovej, alebo aj tá pevnosť kliku hrá jednoznačne v prospech týchto značiek. Čiže keď sme sa dostali ešte k tým cenám, tak hovoril si teda, že od 6 € plus minus sa dajú kúpiť už nejaké také tie fakt, že basic základné laminátové podlahy. Tá horná hrana tých laminátových podlah niekde. Keď vezmeme tú vrchnú, tú hranu, ako spomínaš, tak tam sa to hýbe napríklad aj značka už Parador, ale už to nesúvisí len teda napríklad s tou pevnosťou kliku, ale sú už aj lamináty, ktoré sú čiastočne vodeodolné a tam už sa potom hýbeme v cenovkách okolo 20, 21, 22 € za metr štvorcový. Čiže áno, 6 versus 22, ale to je 1,1 milióna, hej, porovnanie. A vlastne tým sa dostávame k tej strednej triede, alebo teda k tým podlahám kompozitným. Keď napríklad sa povie vinylová podlaha, to je už samostatná kategória? Alebo... To je úplne samostatná kategória, lebo vinyl ako taký pojem už je syntetický. A ako som spomínal, oni tie kompozitné podlahy, úplne to základné rozdelenie tých kompozitov alebo kompozitných podlah je kompozitná podlaha z prírodných materiálov, čiže niečo veľmi príbuzné laminátu, ale s nejakými vylepšeniami. A potom je teda kompozitná podlaha zo synteticko-minerálnych materiálov a to je zase úplne iná kategória. Takže aj tamto treba odlišovať, lebo to porovnanie nie je moc fair. A tie kompozity z prírodných materiálov majú naozaj, ako spomínam, veľmi blízko k laminátom. Sú tam nejaké vodeodolnosti, kde zase tá stredová doska je vytvorená alebo vyrobená má menšiu napúčavosť, čiže sú varianty, kde je hodina vodeodolnosť, 2 hodiny, 4 hodiny, dokonca napríklad Eger varianta a takisto aj Parador má 24 hodín, 48, 72, čiže už sú to na dni v rámci vodeodolnosti a tu hovoríme o vodeodolnosti, kde voda pôsobí. Nie, že sa niečo rozleje a utre sa to. To zvládnu všetky. Ale keď sa niečo rozleje a pôsobí to znamená, že to neutrem, tak vtedy už potom začne pôsobiť tá voda do tých, či už do tých spojov alebo do tej HDF dosky a tam už tá stredná a vyššia trieda hrajú zase jednoznačne v ich prospech. Čiže keď sa bavíme, tak ale určite nie sú vhodné tieto podlahy napríklad do kúpeľne. Toto určite nie, toto sú skôr podlahy, keby som zvážoval, tak možno nejaká kuchyňa, možno ešte cca chodba, ale keď už by som išiel naozaj do tých extrémov, tak v rámci kúpeľní, tak tam jednoznačne syntetika. Nie sprchové kúty, na tom sa zatiaľ ešte pracuje, lebo aj také budú určite skôr či neskôr materiály. Boli také tendencie od zákazníka, že vyložiť si sprcháč? Určite je ich čím ďalej tým viac a hlavne tie materiály tým, že sa naozaj tie technológie vylepšujú a vynovujú, tak oni tieto materiály tých kompozitných alebo vinylových podlah, syntetických, postupne vytlačajú alebo riešia aj namiesto dlažieb. Čiže viem použiť tú podlahu nielen na plochu, ale viem ju dokonca dať na stenu a keď sa tá technológia ešte vylepší, tak budem vedieť dať aj do toho sprchového kútu. Čiže budem vedieť úplne vymeniť tú keramiku za tento materiál. Takže vrajím, zákazníci to
dopytujú, pýtajú sa na to a už máme alebo informácie teda od niektorých značiek, že už na tejto technológie pracujú a či to bude ešte tento rok alebo budúci rok už prídu jednoducho tie materiály na trh. My prenajímame v jednej budove takto byty, kde sú presne toalety, vyložené steny práve plávačkou, akože a naozaj som bol, tu už teda je to akože starší typ plávajúcej podlahy a máme tie byty, ja neviem, 8-9 rokov a vyzerá to stále v pohode. Čiže naozaj, a vyzerá to pekne. Takže to je možno zaujímavý nápad pre dizajnerov alebo kutilov, ktorí nemusia volať obkladača a vedia si to tam sami majstrovať. Určite si to vedia niektorí tí šikovnejší urobiť aj v rámci montáže sami a presne toto je napríklad aj doména dizajnerov a architektov, s ktorými spolupracujeme, ktorí takéto, nazvem to, nové materiály používajú presne namiesto dlažieb, ukazujú ich svojim klientom a hlavne im ukazujú, že ten klient už nemá len jednu možnosť. Už má na výber aj ďalšie a dokonca teraz za pár týždňov budeme mať v ponuke úplne jednu novinku, ktorá je pre tento rok 25 od jednej značky. Budú to obkladové panely, ktoré presne budú na tento štýl a hlavne budú aj vo veľkých rozmeroch. Čo je zase klientami žiadané, pýtané, takže už aj na toto ten trh reaguje a vieme vrajím tomu klientovi ponúknuť aj takéto riešenie. Čiže nielen podlahy, ale aj obkladové panely. Presne tak, áno. Dobre, takže išiel by som ešte k tým kompozitom. Takže hovoril si, že teda syntetika alebo prírodné materiály. No a potom sa dostávame vlastne do tej prémie, do tej vyššej triedy a tam sú teda už hlavne asi teda tie prírodné materiály, drevené podlahy. Určite áno, tá prémiová kategória je zase aj z časti syntetická, lebo aj tie prémiové materiály, tie kompozity v rámci cenoviek niekde je 20, niekde 30 eur a niekde je 80 alebo 70 a v rámci tých cenoviek už sa presne hýbeme hlavne v porovnaní s drevenými podlahami alebo drevenými dyhovými podlahami a to je zase 100% prírodný materiál. Čiže tam ten zákazník alebo klient priamo musí byť zase nastavený na to, že idem si dávať trojvrstvovú drevenú podlahu, samozrejme zase nie žiadna kúpeľňa alebo niečo také extrémne, ale či už sú to zase rodinné domy, byty alebo aj nejaké, dávali sme drevené podlahy do takých ateliérov a podobne. Takže tam je to prioritne o tom, že tento typ podlah zákazník vyberá, ako som spomínal, hlavne z pohľadu emócie alebo pocitu, že jednoducho buď má nejaký blok v rámci syntetiky, alebo jednoducho, že chce naozaj pocítiť alebo precítiť tú prírodu sám na sebe. To znamená dotykom, nohami, hej, po ktorom budem po tej podlahe chodiť, alebo prípadne teda aj v rámci tých stien, lebo aj takéto realizácie sa niekedy robili, že sa dávali zase namiesto obkladov aj tie drevené podlahy. Ja osobne napríklad tiež rád veľmi chodím bosý a vlastne v dome tiež proste určite by som chcel drevenú podlahu. Práve z tohto titulu, že ten materiál proste, tá syntetika stále podľa mňa ešte nedobehla nejakým spôsobom tú prírodu. Určite nie. Aj keď zase si to zoberie asi tú daň, čo sa týka údržby, prípadne nejakých opráv a veci a samozrejme ceny. Presne tak, je to. My keď sa rozprávame s tými zákazníkmi, tak im prioritne spomíname, že sú to jednoducho dva svety, ktoré fungujú každý samostatne a nedajú sa spojiť. Buď budem teda ten klient, ktorý bude vyžadovať tú prírodnosť a tú emóciu a ten pocit, ako si spomenul, ale s prihliadnutím na to, že musím brať ohľad na to, že tá podlaha, keď by došlo k nejakému dlhodobejšiemu kontaktu s vodou, tak si ju viem zničiť. Áno, není to lacná vstupná investícia. Takže takéto situácie, ktoré môžu nastať v rámci teda toho používania, tak by som mal mať na pamäti, aby som potom nebol nemilo prekvapený. Čo je tiež ale potom ešte výhoda týchto drevených podlah je, že sú obnoviteľné. To znamená, keď dôjde k nejakému veľkému poškodeniu, skôr sa teraz jedná o nejaké poškrabanie alebo nejaké rýhy a podobne, tak sú prebrusiteľné a buď preolejované alebo prelakované, čo zase samozrejme pri tej syntetike nie je, tam je to skôr výmena kus za kus. No alebo teda ten druhý svet, ako som spomínal, že je to o tej, že si vyberiem variantu užitkovosti.
To znamená, budem chcieť od tej podlahy, aby čo najviac vydržala, pretože či už ja, alebo nejaký môj domáci miláčik, alebo dieťa, budeme tej podlahe dávať zabrať. A v tomto tie kompozity synteticko-minerálne zatiaľ vyhrávajú. Čiže je to len o tom rozhodnutí sa. Za mňa určite treba si vziať do úvahy to, že sa menia trendy, menia sa interiéry a tá podlaha, aj keď by bola podlaha, ktorá by vydržala 100 rokov, tak si myslím, že tým, že sa zmenia tie trendy, dizajny a pohľad možno človeka, jeho životná situácia, tak si myslím, že každý aj tak po možno 15-20 rokov asi maximálne tú podlahu mení. Neviem, aká je tvoja skúsenosť. Určite áno, s týmto sa dá tiež súhlasiť a s tým sa zase stretávame, že keď tých klientov rozdelíme v rámci veku, tak keď bereme do úvahy nejakú mladú rodinu, ktorá rieši či už byt alebo dom a rieši presne, dajme tomu, či už teda nejakých tých domácich miláčikov alebo teda malé deti, tak tam zatiaľ teda gro hrajú tie kompozity, lebo oni, teda tie syntetické, presne tak, pretože oni chcú od tej podlahy vyťažiť čo najviac. Jasné, pomer cena výkon a nikde nie je napísané, že presne ako si spomenul, za 10, za 15 rokov, keď to dieťa dorastie, už to správanie k tej podlahe bude asi iné, ako dajme tomu v tom mladšom veku. A potom prichádzajú stredné ročníky, alebo nazvem to aj staršie. Zrelí ľudia. Áno, dobre, zrelí ľudia a robia výmenu zo syntetiky na prírodu. Pretože áno, už potom idú do prírodných materiálov, do tých drevených dyhových podlah alebo drevených trojvrstvových. Áno. Je to asi o financiách, lebo ja si tiež myslím, že keď mladá rodina sa má zabývať a riešiť dneska všetky tie náklady a samozrejme hypotéku a všetko, čo sa spája s kúpou bytu, hej, potom ešte dozariadiť a tak určite veľký faktor je aj tá cena. Samozrejme, že tie kategórie tých klientov aj u nás sú rôzne, že niekto si môže dovoliť kúpiť pekný byt a celý ho vyhádže a spraví sa na novo podľa seba. Niekto je taký, že naozaj otáča každú tú korunu. Čiže máme strednú triedu, teda tam sa hýbeme v tých kompozitoch v cenách od... Keď vezmeme tú strednú triedu v tých prírodných kompozitoch, tak tam sa hýbeme tiež okolo tých 20 eur, 20, 22, do tých 28, možno max do tých 30. A potom, keď prejdeme teda na tú syntetiku alebo synteticko-minerálne kompozity, tak tam začíname okolo nejakých 25 a tá vrchná hranica je teda okolo nejakých možno 55-60. Okay. Nejaká taká, že ako máte vy tú najdrahšiu podlahu za meter štvorcový? Najdrahšia bude drevená, čiže tá trojvrstvová drevená podlaha a tá je meter štvorcový 200 eur. Samozrejme všetky tieto varianty drahšieho charakteru, či už teda prírodné alebo aj tie synteticko-minerálne, sú na záväznú objednávku, čiže naozaj ten zákazník musí byť s tým stotožnený a keď vezmeme naozaj ten priemer, dajme tomu 100 eur krát 100 štvorcov, no tak naozaj tá finančná situácia, ako si spomenul, je u každého iná. Pre niekoho je strop 25 eur, pre niekoho je strop 40 eur, ale naozaj máme tie nielen feedbacky, ale hlavne tie žiadosti od tých zákazníkov, že príde aj zákazník, ktorý má jednoducho nejaký ten budget obmedzený, alebo jednoducho nastavený, ako ty si vravel, lebo má iné výdavky, ale tým, že sa mu predostrie celá tá ponuka, že to není len o tej 25 eurovej, ale môže kvázi vyťažiť aj viac, dáme tomu z tej 30-35 eurovej, tak potom sa tí zákazníci rozhodnú kľudne aj pre tú drahšiu, prémiovejšiu variantu. A ako spomínam, keď sa vrátime na začiatok napríklad na tie lamináty, tak niekedy naozaj začíname so zákazníkom pri tom základnom lamináte 9-10 eurovom, ale nakoniec skončíme pri paradore za 18. Hej. Pretože naozaj ten zákazník zistí, že áno, je to síce aj financie, ale je to aj napríklad tá pevnosť, sila kliku a podobne. A jednoducho má to dôvod, má to efekt. Není to len, že pre nič za nič, vyššia cena o 7-8 eur, ale má to dôvod, prečo to je. A toto sa vrajím potom týka aj tých syntetických kompozitov. Ja si myslím, že v podstate oblečenie a podlahy sú veci, ktoré by sa nemali kúpať cez internet a potrebuješ si ich vyskúšať, ohmatať a prísť si naozaj skúsiť určite aj to, že ako to má váhu, lebo ja tiež, keď som chytil, však sem tam sme si tie plávačky položili aj sami, presne keď som chytil lamelu lacnú a potom keď som chytil u vás na showroome
tú poctivú, tak je to naozaj veľký rozdiel. Toto je tiež veľmi trefné prirovnanie, pretože áno, aj toto používame občas u zákazníkov ako nejaký argument, že čím ťažšie, tým kvalitnejšie, pretože áno, zase, keď by sme išli do tých úplne low costov, tak naozaj tam tá váha toho balíčku je zanedbateľná. Veľa vzduchu v podlahe. Napríklad, áno. A keď to porovnávame naozaj s váhou balíčku Paradoru, tak to je enormné. Hej. Takže tuto, a zase aj platí to zase u tých syntetických materiálov, lebo to porovnanie vždycky dávame zákazníkom, lebo samozrejme aj tie kompozitné podlahy, keď vezmeme, že u nás je napríklad stredná trieda okolo tých 25-28 eur, tak v rámci tých veľkých predajní, alebo teda tých či už teda Obi a Mercury, tak tam tie varianty začínajú zase niekde nižšie, 12, 13, 15, hej, takže zase sa tí zákazníci pýtajú, a prečo je to, dajme tomu, o tých 8, 9, 10 eur drahšie. A zase argumenty áno, preto, lebo, a zase áno, aj kliky, zase vyfrezovanie, ale potom aj tá rozmerová a pevná stabilita tých jednotlivých lamiel. Ja by som ešte trošku k tým rozpočtom a k tým cenám chcel by som sa v tom trošku zorientovať, a potom by som možno vám trošku spravil aj takú, by som povedal, že reklamu. Vy tu máte v podstate aj určitú časť tých podlah, taký outlet. Hej? Áno. Čiže teraz k tým cenám. Ja som veľakrát sa stretol s tým, a na začiatku ja som robil takú chybu, že keď sme napríklad kúpili nejaký byt, išli sme ho rekonštruovať, tak presne povedal som si, byt má 70 m štvorcových, odrátam si nejaké chodby, kúpelky, mám tam plus minus 50 štvorcov podlahy, hej? Teraz si zoberiem cenovka, nech sa vám ráta 10 eur za meter, hej, 50 krát 500, aj si dobre 500 podlahy, hej. Nič nie je ďalej od pravdy, asi ako takáto matematika, hej, pretože samozrejme potom som zistil, že treba tam nejaké lišty, treba tam samozrejme nejak pripraviť ten podklad, treba tam nejaké podložky, dodržať postupy, treba tam vyvinúť nejakú prácu, treba tam nejaký dovoz, takže poďme k tomuto. Poďme od tých laminátov, hej, čiže keď sa bavíme štandardne plus minus, že máme teda nejakú 10 eur laminátovú podlahu, 50 m štvorcových, 500 eur plus minus je cena za podlahu. Koľko plus minus máš skúsenosť, že ešte cena tých doplnkových vecí? V tomto prípade áno, to príslušenstvo bohužiaľ zákazníci moc s tým nepočítajú, že áno, urobia si základný prepočet podlahy a bodka. Áno, tá podložka a tie soklové lišty, to je úplne že nutnosť. Čo sa týka pri tých laminátových verziách, tak tam tá podložka, keď vezmeme 50 štvorcov, sa môže hýbať okolo 100 eur. Samozrejme, sú zase, dávam to na nejaký priemer, hej, čiže sú zase aj kvalitnejšie podložky, ale tie zase súvisia potom, že či zákazník má alebo nemá napríklad podlahové kúrenie. Tam by zase na tej podložke nemal až tak šetriť, lebo potom dobehnú tie prevádzkové náklady. Takže keď vezmeme od toho laminátu, tak je to naozaj cca 100 eur. Keď si vezmeme tie lišty, tak tam sa tiež hýbeme možno okolo nejakej stovky. Prechodový profil alebo nejaký ukončovací profil, to už sú naozaj možno jednotky eur. No a potom ďalšia položka, ktorá je asi nie menej zanedbateľná, je tá samotná montáž. Pretože otázka je, že či si to zákazník rieši svojpomocne, alebo s nejakým známym kamarátom, alebo s niekým, alebo či ide do odbornej montáže, ktorú vieme samozrejme zabezpečiť. Ako som spomínal, že na úvod nie je len materiál, ale aj prácu. No a tam pri laminátových klikových systémoch sa pohybuje cenovka okolo nejakých 11-12 eur za meter štvorcový s daňou. Čiže plus minus platí že to, čo podlaha, to presne tak. Práca. Čiže keď vezmeme, že áno, 10 eur podlaha, 11 eur, 10 eur montáž, krát 50, takže zase 500. Čiže zase sme na materiály za 700, ale na práci sme na ďalšej 500. Áno. Takže toto je, Brian, zase potom na rozhodnutí zákazníka, inak potom tieto ceny v rámci tých klikových systémov platia aj napríklad pri tých kompozitoch, lebo stále sa rozprávame len o klik systéme, lebo druhý spôsob montáže je lepenie, čo je zase trošku náročnejšie, pracnejšie, aj drahšie, ale či to bude laminát, alebo to bude kompozit a bude to klik systém, tak stále to bude okolo tých 10-11. Tá pláca je rovnaká, lebo je to stále ten klik systém. Áno, tam sa len vyberajú trošku iné materiály a keď si zákazník skôr potom vyberie, napríklad aj skôr sú to teda rodinné domy alebo novostavby, že ten materiál sa ide celoplošne lepiť, to už sú skôr teda tie syntetické alebo aj tie drevené podlahy, lebo tam sa tiež doporučuje celoplošné lepenie,
tak áno, tam tá montáž, alebo aj samotná príprava toho podkladu, či už nejaké prebrúsenie, vyliatie, nivelácie, napenetrovanie a podobne, už tie sumy trošku ponaskakujú. Áno, takže... Čiže koľko sa môže dostať vlastne montážou, keď robí nejakú lepenú, kvalitnú drevenú podlahu? Keď robí lepenú, kvalitnú drevenú podlahu, tak podlahu, keď vezmeme priemer, dajme tomu nejakých 60, 60, 70 eur za štvorec, a v rámci lepenia tých drevených podlah tam sa hýbeme tiež okolo možno nejakých 15-16 eur za meter štvorcový. Hej. Ale to je samotné lepenie. Ten prvotný krok úplne, keď zákazník rieši s nami aj odbornú montáž, tak je návšteva montážnika pred montážou, aby vlastne obhliadol ten priestor, aby vedel, do čoho ide a on odborne zhodnotí, či ho treba prebrúsiť, či ho treba vyliať nivelačnou stierkou, aké jednoducho skôr také, nazvem to, stavebné úkony treba urobiť s tým podkladom, aby bol predpripravený, či už na klik systém, na tú danú podlahu, alebo na to nalepenie. Ako je to napríklad so zárukou, že keď ten klient si u vás kúpi podlahu, teda má, tam tomu vedie riešiť byt, kladie si ju sám, v prípade, že potom tá podlaha, že dôjde k nejakému poškodeniu, ako sa staviate potom k reklamácii? Reklamáciu samozrejme riešime vždycky, keď zákazník teda príde sem ku nám a riešime ju, by som povedal, že takými dvoma spôsobmi. Jednak, keď zákazník kúpi len materiál, tak sa prihliada na to, ako bola odvedená montáž, lebo tu riešil s niekým známym, kamarátom a podobne, alebo keď je teda riešená odborná montáž cez nás. Lebo samozrejme tým, že sa predáva aj materiál, aj práca, tak je samozrejme záruka z našej strany aj na toto. Skôr ma zaujíma pri tej svojpomoci. Čiže pri tej svojpomoci tam sa to rieši priamo zase obhliadkou u zákazníka, čiže ide technik na obhliadku a zisťuje, kde je problém. Keď zistí, že je problém s materiálom, tak samozrejme ten materiál potom my dávame na nejakú záručnú expertízu a podobne. Bohužiaľ, čo je najväčšie gro, je, že je zistený nedostatok alebo problém s montážou. No a toto ma zaujíma, že kde je najčastejšie, lebo viem, že každý je na Slovensku odborník na všetko. Áno. Ľudia si to radi riešia sami, lebo je to lacnejšie. Dám si s kamarátom pivo, budem si robiť podlahu do obývačky, do detskej izby. A potom presne sú určité detaily, podľa mňa určité postupy, ktoré treba dodržať. A človek, ktorý nie je profesionál, často ho to ani nenapadne, že potom môže vzniknúť problém. A ja by som chcel vedieť proste, aby som ti povedal, že kde sú tie najčastejšie problémy. Že čo najčastejšie ľudia pokazia? Áno. Čiže najčastejší problém, s ktorým sa vrajím najčastejšie stretávame a najväčšie percento je, že ten povrch není rovný. Čiže zlý podklad vlastne. Zlý podklad, úplne základný, či už je to nejaký potier, alebo je to nejaká guma, alebo čokoľvek. Ako si správne povedal, keď by som išiel do toho svojpomocne, tak nebudem odborník, môžem byť like, ale keď pôjdem podľa pokynov, a na toto sú potom už presne stanovené technické normy v rámci kladenia, a pôjdem podľa tých pokynov, tak urobím všetko na 100% dobre. Ako keby to robil ten montážnik. Ale práve, že chcem hľadať všetky možné cestičky, ako to obísť a myslieť si, že ma to nedobehne. No problém je, že ma to dobehne možno za pol roka, možno za 3/4 roka alebo za rok, kde najčastejšie, ako hovorím, je nerovný povrch. To je presne dané normou, koľko môže byť nerovnosť na bežnom metri. A keď tá nerovnosť není opravená, to znamená buď nejakým prebrúsením alebo teda tou vyliatím, tou nivelačnou stierkou, tak samozrejme tá podlaha, ktorú ja položím, po ktorej budem denodenne chodiť, bude pérovať, bude sa hýbať pod každou jednou váhou a tie kliky, tie perka to skôr či neskôr neunesú a prasknú alebo puknú. Buď sa zlomia úplne, alebo sa nalomia. Jednoducho ten klik sa odsvakne a vznikne diera, ktorá je nielen esteticky zlá, ale tým pádom, toto sa mi samozrejme nemusí stať na jednom mieste, ale na viacerých, keď ten povrch je úplne že nerovný. A zákazník príde a ide riešiť reklamáciu, že ste mi predali zlý materiál. No, ako hovorím, príde technik, zobere si so sebou veľkú vodováhu a zmerá potier, alebo teda ten podklad. Keď tá vodováha je takto, tak sa nič nestane. Ale keď tá vodováha takto behá hore-dole,
tak je problém s tým podkladom. A tým pádom, bohužiaľ, tá reklamácia musí byť zamietnutá, pretože není problém s materiálom, ale problém s tým podkladom, s tým povrchom. V podstate tie podlahy sú, dá sa povedať, že taký strojársky výrobok, že naozaj tým, že budú v rovine, ten klik musí zapadnúť, že musí byť presné. Presne tak, áno. Takže ako náhle je tam menšia nerovnosť, tak už to pracuje nie tak, ako má. Tá nerovnosť je, ako som spomínal, presne daná normou. Tá nerovnosť je max 2 mm na bežnom metri. A keď už je tam 3, 4, 5, tak samozrejme, čím väčšia nerovnosť, tým horšie, pretože tým skôr ten klik vlastne bude viacej namáhaný a viem ho ľahšie zlomiť. Lebo vedia to ľudia vypodkladať. Ja som sa stretol tiež, keď sme kupovali staršie byty a ich prerábame niekedy, tak tiež rozoberieš tú podlahu, vypodkladajú to všelijakými polystyrénmi a podobne, aby to teda... Toto presne, s týmto sa presne dennodenne stretávame, že ako hovorím, tí ľudia to chcú obísť a my im povieme, že OK, v poriadku, môžete to, ale robíte to vrajím na vlastné riziko a strácate záruku. Čiže my toho zákazníka dopredu informujeme, že to, čo mu rozprávame pri tom predajnom rozhovore, nie sú výmysly, že keby si jednoducho zobral sú to tzv. Vkladkové listy, alebo zobral by si návod na použitie a naozaj si to poctivo prečítal, aj keď chápem, že asi väčšina návody nečíta, tak by sa to tam dočítal. A takéto vypokladanie alebo vyspravenie takýchto nerovností sa presne, ako hovoríš, robí či už nejakými vrstvením podložiek, ktoré sú mäkké. Sa vyšlapú. Presne tak, ja ich schodím za pol roka, za 3/4 roka. Áno, na začiatku je ten výsledok super, ale vrajím, po 3/4 roku tým, že budem chodiť v tých určitých trasách, tak jednoducho tento mäkký materiál schodím. No a tým pádom tak či tak sa tomu nevyhnem. Hej, ako som spomínal na úvod, že ono ma to jednoducho dobehne. Takže vrajím, skúšajú to zákazníci, ale či to je dobré riešenie, to vrajím už len potom na zvážení. A je zase pravda, že skôr to zákazníci skúšajú pri tých nižších cenových hladinách, neviem, bločík za 300, 400, 500 eur, ako keď už idú kupovať podlahu za 1000 eur, tak už si na to dávajú pozor, že jednoducho tam nepôjdem do toho. Presne montážnika. No nielen montážnika, ale hlavne nebudem to takto chcieť nejak slušovať. Obísť a vyberať si nejaké mäkšie materiály, keď viem, že idem dať za podlahu 4, 5, 6, 7 tisíc, tak nevyberem si podložku napríklad za tých 100, 200 eur, ako som spomínal v tých základných variantách. Tak. Dobre, čiže tu máme, že nerovný povrch. Čo by si dal potom na nejaké druhé miesto? Ja som sa napríklad stretol s tým, že okolo tej plávajúcej podlahy by mala byť nejaká dilatácia, lebo tá podlaha potrebuje nejaký priestor. A my sme riešili v jednom byte tiež podlahu, ktorá sa zvonila a v podstate tí, ktorí to montovali, tak si spravili také hranolčeky a nechali ich po tých bokoch, ale potom tam. Hej, čiže... Dilatácia je tiež ďalšia jedna z vecí, možno ja osobne by som mu dal asi na 3. miesto. Na 2. miesto by som dal tiež síce povrch, ale suchosť. To znamená, ako je vyzretý ten povrch, lebo zase, keď niekedy novostavby, hej, že ešte... Hlavne napríklad sa to týka novostavieb, alebo jednoducho tam, kde sa robí už teda vyrovnanie a vylie sa nivelačná stierka, tak jednoducho ten proces chemický, ktorý prechádza v tej stierke, musí prejsť nejakým jednoducho schnutím. Nemal by sa zase urýchliť, nemal by sa obísť, pretože zase ma to potom dobehne na tom, že keď na tú podlahu či už položím alebo nalepím, tak jednoducho stále tá vlhkosť tam pracuje a ona sa mi bude drať hore. Bude sa mi chcieť dostať cez ten materiál a ten materiál sa mi zničí. Ľudia si často neuvedomujú, že v podstate keď je novostavba murovaná, bez nejakých suchých procesov, ale teda, že sú tu mokré procesy alebo sa riešia umietky, tak koľko litrov vody vlastne tá stavba musí odpariť. Presne tak. Takže to naozaj treba si dať pozor. Ja som sa viackrát stretol práve s tým, že to podcenili, robili fasádu, presne robili podlahy. Áno. Potom vznikli rôzne problémy, lebo tá voda proste musí z toho materiálu sa dostať von na určité percento. Určite áno. A to sa dá všetko merať, ale. Toto sú všetko merateľné hodnoty a oni by sa hlavne mali merať. To je zase vec toho, že presne keď to robí odborník, tak on nepôjde do toho, že by išiel niečo montovať bez toho, aby to nezmeral. A keď mu ten merač ukáže hodnoty, ktoré sú zase nad limit, o tom všetkom hovoria konkrétne technické normy, tak jednoducho do tej montáže nepôjde, pretože by išiel sám proti sebe, lebo vie, že by jednoducho ten zákazník ho zase za toho pol roka, 3/4 roka kontaktoval, že vy ste mi namontovali niečo a zničili ste mi zase nejakú drahú podlahu. Čiže áno, určite to neobchádzať, jednoducho
nechať si radšej ten proces týždeň, 2, 3, aby mi to naozaj reálne vyschlo. Presne ako hovoríš, tam sú veľké litre vody a tá voda jednoducho potrebuje nejakým štandardným postupom sa dať von, musí sa odpariť. Ak ja budem pomáhať nejakými napríklad odvlhčovaním alebo podobne, áno, môžem, ale zase nie moc rýchlo. Jednoducho tiež to má mať nejakú, nazvem to, postupnosť. S týmto sa aj stretávame, že keď má zákazník zase nový potier a má podlahové kúrenie, tak zase jedna z tých informácií v tej norme hovorí, že musí prebehnúť tzv. Nábehová krivka. To znamená, ja nemôžem, myslím, že je to okolo 21 dní alebo tak nejak, čiže ja musím si rátať s tým, že minimálne 3 týždne musí mať pustené postupne to podlahové kúrenie, tak ako mi určí zase kurenár, aby tá nábehová krivka prešla, aby sa mi ten potier, či už je to cement, betón, anhydrid a podobne, nejakou prirodzenou cestou vysušil. Nestal šok, aby nepopraskal. Presne tak, lebo ona je popraská, ale zase stačí to potom opraviť, vyspraviť, aby to bolo tip-top spravené. A potom presne zase príde montážnik, zase to zmerá a povie, dobre, teraz je to suché, teraz to môžeme ísť klásť, či už klik systémom, alebo tým lepením. Takže možno túto variantu by som dal, ako spomínam, asi na druhé miesto. No a to tretie je to, čo si spomenul ty, teda, že musia byť zabezpečené dilatácie. Tie dilatácie sú či už obvodové alebo priestorové. A áno, zase sa stretávame s tým, že niekedy zase, bo takto ešte to poviem, že tie dilatácie sú tiež dané nejakých rozmerov, je to buď 8 mm, prípadne 10 mm. A niekedy zákazník to nedodrží. Tá podlaha, keď je klikovým systémom kladená, tak ona je jednoducho v pohybe. Sú síce milimetre, ale stále sa hýbe, preto sa volá plávajúca. Ale keď tú dilatáciu nechám 3 mm, 4 mm a nie 8 alebo 10, tak jednoducho tá podlaha narazí do steny a ona sa dokáže zdvihnúť. Čiže zase reklamácia a bohužiaľ zase zamietnutá, pretože zase ten technik v tomto prípade zmerá, že ale tá dilatácia mala byť minimálne 8 mm a vy ju tu máte 3-4. OK, čiže toto sú také veci, že keď s tým pracuješ alebo nejaký stavbár, tak toto sú asi také úplne že základy, že mal by vedieť teda, že naozaj musí ten povor byť dostatočne rovnosť. Áno. Musí byť vyschnutý. Čiže aby tam nebola prebytočná vlhkosť, ktorú potom zožerie podlaha a sa pokazí. Áno. Má byť zabezpečená nejaká dilatácia. Čo tam ešte máme také, na čo si dať pozor? No pri tej dilatácii by som ešte spomenul, to už potom súvisí tiež s tým klikovým systémom, lebo ako som spomínal, tá jedna dilatácia je obvodová, to je to, čo sme si spomínali, že tam by aby tá podlaha mala voľnosť pohybu a nenarážala do steny, ale potom je priestorová dilatácia, tá je medzi miestnosťami. Tu veľa zákazníkov a prioritne zákazníčiek nechcú Prahy. Nechcú Prahy, nechcú prechodové profily. Chcú mať všetko jednoliaté, všetko v jednej rovine, bez akýchkoľvek nejakých rušivých elementov a podobne. A tu nastáva tiež problém, pretože je to vec aj metrov štvorcových, ale hlavne členitosti. To znamená, že keď idem dávať klikovým systémom do bytu 3-4 miestností, niekedy 5 podlahu, a zase je jedno, že či laminátovú alebo syntetickú, tak ja musím riešiť tú dilatáciu v každej tej miestnosti, lebo v každej tej miestnosti sa mi tá podlaha bude inak hýbať. A toto je tiež asi možno zase, dajme tomu 4. bod, kedy tí zákazníci to obídu, ten montážnik to zase nespraví, on jednoducho tú dilatáciu tam spraví a dá tam ten prechodový profil a tá podlaha sa zase zdvihne, keď tam nie, alebo sa zase odklikne. Keď ten zákazník, alebo teda hovoriť zákazníčka, nechce ten prechodový profil alebo prach, tak potom v rámci montáže je to možné urobiť tým celoplošným nalepením. Ale to už sú zase teda len tie vybrané materiály. Nemôžem napríklad laminátovú podlahu celoplošne. Čiže napríklad nejaké druhy kompozitov? Nejaké druhy kompozitných podlah sa dajú lepiť. Tam hlavne to gro určuje, že či tá podlaha má alebo nemá podložku. Prípadne to priamo umožňuje, alebo tú informáciu dáva výrobca. To znamená, výrobca udá, áno, moja podlaha sa dá klásť klikovým systémom, áno, moja podlaha sa dá klásť klikovým a lepeným systémom. To je teda napríklad tie prírodné materiály. Keď ju lepíš, tak už by sa to nemalo volať plávajúca podlaha, nie? Keď ju nalepím, tak už by sa to nemalo volať plávajúca, ale vrajím, to je vec skôr takého hovorového, slangového výrazu, že zákazníci prídu a povedia, chceme plávajúcu podlahu.
všetky sú plávajúce. Ja všetky viem položiť plávajúcim systémom, týka sa to montáže, ale áno, ako hovoríš, keď to nalepím, tak už to nepláva. A potom sú to, ako som spomínal, určite drevené podlahy, drevené dýhové, tam to priamo aj nielen tí výrobcovia doporučujú, ale aj my to doporučujeme. Hlavne teda z pohľadu pevnosti, stálosti, nič nepúká, nepraská, hej, keď sa zase potom chodí. No a potom sú to určite tie kompozity synteticko-minerálne a ako hovorím, tam je to zase rozdelené, že niektoré značky, pokiaľ je to podlaha s podložkou, tak tam nie, tam sa to nelepí a keď je to bez podložky, tak je to možné, pokiaľ to ten výrobca teda umožňuje, tak sa to dá celoplošne nalepiť a zase sa tá podlaha zastabilizuje, vie sa to urobiť v celom byte, dome, bez tých prechodových profilov alebo tých práhov. Dobre, ja som slúbil ešte, že sa porozprávame o tom, o tých vašich špeciálnych cenách na niektoré druhy podlah, o tom tzv. Outlete. To by mohlo byť zaujímavé hlavne pre ľudí, ktorí, poviem príklad, prerábajú jednu izbu, alebo si kúpia nejakú garzonku, alebo majú rodinný dom, chcú niečo opraviť v nejakej miestnosti, chcú si spraviť pracovňu a v podstate nepotrebujú mať najnovší model podlahy. Tak povedz, že čo pre takýchto ľudí tu máte u vás? Vieme to síce aj riešiť tými bežnými podlahami, keď ako spomínaš, že zákazník potrebuje nejakých pár metrov štvorcových, či už teda na jednu izbu, alebo niekedy aj, ako vravíš, malý byt, alebo teda jedno izbový prípadne garzonka. Ale máme potom aj varianty, ktoré sú teda výpredajové, alebo teda dopredajové v rámci outletu. Sú tam varianty zase všetkých tých podlah, či už sú to syntetické alebo prírodné. A sú to varianty, ktoré máme buď v nejakom obmedzenom množstve, že naozaj zákazník povie, že mu stačí 8-9 štvorcov a my jej máme 10, tak je to akurát. Alebo sú to nejaké, ako hovorím, výpredajové, dopredajové varianty, kde sa zmenili dekory. Lebo jednotlivé značky teraz už pomaly na skoro každoročnej báze obmieniajú dekory. Ako som spomínal, vyvíjajú sa aj technológie, čiže aj vyvíjajú nové modely, varianty tých podlah. A tie staršie, ktoré teda ešte sú skladom, tak sú samozrejme za nejaké výpredajové zvýhodnené ceny, ktoré vieme zákazníkom ponúknuť, alebo teda, že si zákazník naozaj vyberie nejaký dekor alebo prevedenie, ktoré možno už nie je také nie je také trendové, ako dajme tomu z tej bežnej kolekcie. Plus minus percentuálne, koľko je tam asi taká zľava priemer? Je to rôzne, to závisí, je to naozaj veľmi individuálne, väčšinou to robíme po dohode s tým daným zákazníkom. Niekde je to 10%, ale niekde je to kľudne aj 30-40% z tej pôvodnej maloobchodnej ceny. Zase niekedy to aj smerujeme, tiež sa mi stala jedna taká situácia prednedávnom. Mali sme jednu takú výpredajovú podlahu, ktorá bola s takým bielým betónom, alebo s bielým mramorom, úplne že taká veľmi taká špecifická a bola tu taká staršia pani a chcela nejakých 10 štvorcov a dokonca tú podlahu ani nechcela na plochu, ale potrebovala s tým presne v rámci dostala informáciu od svojho montážníka, že jednoducho má tu robiť zástenu v kuchyni a nejakú obloženie steny. A potrebovala 10 štvorcov, a bola tam nejaká dopredajová, výpredajová cena, ale my sme mali na sklade 12 alebo 13, čiže o jeden balíček navyše. Tak sme pani dali možnosť výberu, že jednoducho, keď si kúpi o ten jeden balíček navyše, tak ešte nižšiu cenu mala, ako keby tu mala v podstate zdarma. Zdarma úplne nie, ale dostali sme sa tiež o nejakých možno 10 alebo 15% ešte nižšie, ako keby zobrala tých 10 metrov štvorcových a v tomto prípade to boli, myslím, že 4 alebo 5 lamiel v rámci teda balíčku a dohodla sa s tým montážnikom, že je teda ešte obloží ešte čosi. Takže je to naozaj veľmi individuálne, je to veľmi vec dohody, že na čo pristúpi zákazník alebo akú my mu dáme ponuku. Čiže určite, keď človek ide riešiť podlahu, tak by sa mal prísť. Určite áno, my veľa zákazníkov riešime aj v online priestore, tým, že vlastne síce okrem predajne máme aj, alebo prevádzkujeme aj e-shopy, ale ten e-shop je taký, ako keby taký možno prvotný krok a vždycky zákazníka sa snažíme smerovať do predajne, či už sem ku nám do Žiliny alebo do Hričova a ukázať mu tie vzorky naživo. Lebo tie obrázky sú tiež niekedy trošku skresľujúce, sú ilustračné a to, čo reálne tu zákazník vidí s tými vzorkami,
reálne bude kupovať. A dokonca ešte je to tiež taká špecifikácia alebo špecifikum. Tie vzorky, ktoré máme vystavené, ktoré sú robené, sú väčšinou robené zo 4, prípadne niekde 5-6 lamiel. A keď si vezmeme aj tie základné varianty, tak nikdy tých 5-6 lamiel není v balíčku, je ich až 9. Až každá 9. lamela sa opakuje. Čiže minimálne 9 identických lamiel mám a čím idem vyššie do kolekcií, tak niekde je až každá 20, niekde až každá 40. Čiže my potom aj zákazníkovi ukazujeme, či už teda realite, alebo potom aj cez takú aplikáciu na monitore, ako to orientačne bude vyzerať v jeho priestore, pretože jedna lamela môže byť čistá, jedna môže mať 3 hrče, ďalšia môže mať viacej letokrúhov a takto není to také úplne v tom online takto jednoducho riešené. Takže určite tých zákazníkov veľmi radi vítame a privítavame na našich predajniach. Okay. Čiže aby sme sa nebavili teraz len o tom, že jednoizbový byt a 20 m štvorcových, ale v podstate vy máte dosť veľkú ponuku. Ja som teda videl vaše sklady, tie sú akože špičkové, vymakané. Naozaj sú tam tony podlah. Neviem to odhadu na štvorce, ale keďže ste predali už 1 000 000 štvorcový, viem, že ďalší cieľ je ďalší 1 000 000 za polovičný čas. Tak nejak to prezentoval váš konateľ. Tak určite si u vás nájdú podlahy aj developerské spoločnosti, stavbári? Určite áno. My tých našich partnerov máme zadelených do takých viacero kategórií a máme vlastne kategóriu aj či už nazvem to stavbárov, alebo teda firmy stavebné, ktoré stavajú rodinné domy. Tam tiež nehovoríme o pár štvorcoch. Teraz riešime tiež rodinné domy, ktoré sú 200, 300, 350 m štvorcových, takže tiež myslím, že veľmi pekné zákazky. Ale potom samozrejme áno, sú to aj developery, projekty, objektovky, bytovky a podobne. Čiže zase tam komunikujeme buď na nejakom, nazvem to, štandarde a tam ten štandard sa hýbe hlavne v rámci laminátov, alebo potom samozrejme, že si zákazník vyberá nejaký nadštandard a tam zase ako som spomínal, hrajú dominantu tie kompozitné podlahy. No a potom je úplne taká špecifická kategória a to sú projektovky, kde sú syntetické PVC podlahy do komercií a to sú lepené rolky. Tam sú buď prírodné linoleá alebo homogénne heterogénne linoleá a to už je buď nejaká chodba, schodiska. To je niečo vlastne, čo máte aj tu. Toto je lepený vinyl, to sú lepené vinylové dielce, ale tiež určené do komerčných priestorov. To je kvázi ako keby taká podkategória vinylu, ale hento je úplne špecifikum, napríklad takéto projektovky teraz riešime v nemocnici, domov dôchodcov, školy, ako som spomenul, schodiska, nejaké podesty, hej, v rámci bytoviek a podobne. Takže tam sú zase určené tieto špeciálne materiály, lebo zase musia spĺňať nejakú normu a toto by som asi dal do tej kategórie tých developerov. Niektoré varianty už máme kvázi zobchodované, niektoré sú otvorené, o niektoré sa uchádzame v rámci súťaží, tenderov. Ako máš skúsenosť s developermi? Idú skôr po kvalite alebo viac po cene? Povedal by som, že aj. Ako hovorím, tam oni majú niektoré varianty nacenené v tých svojich projektoch ako štandardy a tam áno, tam sa ide tvrdo po cene, či už v rámci teda, tam sú jednoznačne gro tie laminátové podlahy, ale zase nie tie 5-6 eurové z tých marketov, alebo potom naozaj dávajú zákazníkovi možnosť v rámci holobytu, a dávajú len kontakt, že môže zákazník prísť ku nám a my mu dáme na výber. Buď si kúpi laminát, v rámci ten bežný štandard, alebo si naozaj niečo priplatí a kúpi si naozaj nejakú kvalitnejšiu podlahu. Čiže dávajú tým zákazníkom svojim alebo tým klientom na výber aj také. Ale vrajím, riešime aj také. Riešime aj tie štandardy, tie idú naozaj asi vo väčších metroch štvorcových, alebo potom riešime teda tie kompozity, tie prémiovejšie materiály a tam zase závisí od toho, že koľko zákazník do toho chce zainvestovať. Takže aj. Alebo potom teda tie komerčné priestory, ako som spomínal, nejaké spoločné priestory alebo nejaké obchody a podobne, lebo však dneska tie
multifunkčné bytovky sú také, že na spodu je vlastne nejaká polifunkcia a potom sú nejaké byty nad tým. A väčšinou developeri asi si vyberajú tie veci dopredu, že majú to nejak rozplánované. Keď som teda bežný zákazník, vyberiem si u vás podlahu, ako to u vás funguje, koľko máte na sklade, ktoré vzorky a ako to máte nejak rozškatulkované, rozdelené, ako dlho trvá napríklad možno do nejakej kvalitnejšej, tej štandardnej podlahy. Väčšinu tých materiálov a väčšinu tých značiek máme na sklade. Ako si spomenul, máme veľké vlastne logistické centrum v Dolnom Ričove, takže tam tých x metrov štvorcových podlahy máme uskladnené, takže dneska naozaj, keď zákazník príde, či už aj v tej základnej triede, aj v tej strednej, aj v tej vyššej, napríklad či už sme sa rozprávali o značkách Eger, Parador, čo sú tiež profi varianty, tak tie máme štandardne skladom. Sú to stovky štvorcov, ktoré máme na sklade, čiže naozaj, keď zákazník príde a povie, že má dom do 200 štvorcov, tak vieme ho vybaviť v priebehu jedného, dvoch dní, s tým, že jeden deň sa urobia nejaké účtovné záležitosti a na druhý deň mu to vieme doviesť priamo na stavbu. Čo sa týka tých ešte prémiovejších materiálov, ako som spomínal na úvod, či teda tých drevených podlah alebo tých vyšších prémiových kompozitných materiálov, tak tie máme na záväznú objednávku, ale tam myslím, že v rámci nejakého priemeru hovoríme o nejakom týždni. Čiže my si priamo cez online prístupy vieme prezistiť, že keď si zákazník vyberie konkrétny variant, konkrétny dekor, povie koľko metrov štvorcových, tak ja mu vlastne i hneď viem povedať, áno, táto podlaha je vyrobená v Nemecku, táto podlaha je vyrobená v Belgicku, do 5-6 dní je u nás na sklade a hneď na druhý deň je u vás na dome. Čiže nie je to ako v jednom z tých nemenovaných obchodov, že kde si vyberieš podlahu, pôjde ti dole za 2-6 týždňov a potom na 8 týždeň ti nebudú vyjať už telefón. Toto nie, radšej vždycky hovoríme realitu. Áno, určite aj s nejakou rezervou. Áno, môže sa stať varianta, že ako spomínam cez ten online prístup, pozriem zákazníkovi a zistím, že vyrobená nie je. Tak mňa priamo potom do mailu kontaktuje daný človek z tej danej značky a napíše mi, áno, tieto metre štvorcové budú vyrobené vtedy a vtedy, do toľko dní ich máte u vás na sklade, poviem príklad 2-3 dní v rámci expedície, ale ako hovorím, čo mám ja skúsenosti, že naozaj ten priemer je týždeň, 10 dní. Keď je to naozaj že úplne že extrém, že tá podlaha nie je vyrobená, tak je to možno 3 týždne. Hej. Ale zase aj tí zákazníci to riešia dopredu, čiže nejdeme úplne na hranu, ale keď náhodou by sme išli, tak stále vieme vybrať naozaj z tých 95-97% z tých materiálov a z tých značiek, ktoré máme naskladnené a ten odber je naozaj priebehu 24 hodín. Dobre, super informácie. Mňa u vás na predajni zaujala jedna vec. A keď som tu bol na slávnostnom otvorení, tak ste prezentovali vlastne také špeciálne panely. Ja by som to rád v podstate ukázal aj poslucháčom alebo teda pozeračom nášho podcastu. Takže poďme si ukázať tie panely. Sú v podstate interaktívne, je to u vás na Štrkovej na predajni. A ja by som, nech to ty trošku teda odprezentuješ. Mne sa to strašne páčilo, že ako človek môže v podstate s tým rovno vyberať podlahu priamo u vás. Takže poďme k tým panelom a trošku nám o tom povedz viac. Je to taká moderná technológia, novinka. Dobre, poďme ku nim. Takže, Vlado, my sa teraz nachádzame pri jednej z tých asi vyšších tried podlah. Je to prémiová profi značka, belgická Florify. Sú to kompozitné podlahy synteticko-minerálne. Čiže povrch je vinylový, synteticko-minerálna nosná doska. Toto je špecifický panel alebo špecifické vystavenie, je len 4-krát na Slovensku. Je to interaktívny panel, ktorý sa skladá vlastne z 3 častí vzoriek, kde sú drevodekory. Čiže interaktívny, dajú sa s tým hrať nejaké hry? Interaktívny nie, že sa s tým dajú hrať hry, ale dajú sa s tým po vytiahnutí sa daná vzorka vlastne zobrazí na paneli, kde je ukázaná nejaká plocha. A že vidíš vlastne tú podlahu priamo v priestore. Presne, vidím tú podlahu v priestore, vidím nejaký detail, čiže kresbu a nejakú základnú technickú špecifikáciu. Keď si vyťahnem druhý panel, tak sa mi to už rozdelí na 2 časti a už si viem napríklad niekedy aj porovnávať varianty
chcem taký dekor, chcem svetlejší, tmavší dekor, tak si vyťahnem také varianty, ktoré uznám za vhodné. Ja som síce teraz vyťahol jeden stromčekový a jeden jednolamelový. Tak vyskúšame nejaký možno tmavší. Takže môžeme tento, ja vyťahnem túto druhý. OK, čiže naozaj veľký kontrast. Aha. A keď prejdeme tu a môžeme vyťahnuť možno nejaký mramorový alebo dlažbový, tak vidíme hneď všetky tri. Takže v tomto je tá interakcia. Je to naozaj niečo prémiové. Veľmi dobre na to ľudia reagujú. Veľmi sú, by som povedal, že šokovaní, alebo robí to na nich wow efekt, že sa s takýmto niečím nestretli. Ja keď som to videl prvýkrát, asi pred rokom a pol, keď som bol na tom prvom školení tejto značky, tak to na mňa neskutočne veľa zapôsobilo, lebo je niečo iné pozerať si len tak vzorky, ako takto mať predsa len tú obrazovku pred sebou. Si to človek rovno vlastne, že tú podlahu si chytíte, môžete si ju ohmatať vlastne priamo a áno. A ešte uvidíme aj v nejakom priestore, v nejakom room designeri a pracuje sa na českej a slovenskej lokalizácii, lebo zatiaľ je to teda v angličtine. Takže naozaj a toto sú varianty, ktoré máme na záväznú objednávku, ako spomínam, prémiová kategória. Veľmi dobre na to ľudia reagujú, keď si zistia, alebo keď im tú značku odprezentujeme a hlavne tie technické výhody, alebo teda aj tie užitkové. Áno, nie je to lacná záležitosť, ale ako som spomínal, aj keď ten zákazník má niekedy obmedzenejší budget, tak radšej si priplatí a zistí, že má vlastne to top na trhu. Okay. A potom následne prezisťujeme tú dostupnosť. A túto napríklad konkrétne, keď vezmem cca týždeň dodanie ku nám na sklad. Čiže ja tiež postupne by som sa si presúval cez vašu predajňu až do finále. Určite áno, máme to tak urobené, ako asi vo väčšinej predajni, že jednoducho ten zákazník musí k tomu najlepšiemu prísť cez celú predajňu od začiatku až po koniec. Dobre, super. Toto sa mi naozaj veľmi páči. Čiže doporučujem určite každému, kto si chce dobre vybrať podlahu a zvoliť správny dekor, aby si to tu prišiel pozrieť. No a dneska sme asi vyčerpali naše témy. Dobre, Vlado, tak ja ti veľmi pekne ďakujem. Bolo to naozaj, že asi pre teba trošku aj vyčerpávajúce. Tak veľmi rýchlo to ubehlo. Mal som z toho väčšie obavy, ale išiel ten rozhovor, myslím, že veľmi plynulo. Ani sa ti to možno nezdalo, rozprávali sme viac ako hodinu o podlahách. Tak to nie, to išlo naozaj raz, dva. No, dúfam, že sa teda ešte stretneme a povieme si možno na budúce nejaké pikošky a my v podstate ako spoločnosti sme nadviazali takú užšiu spoluprácu. My ako realitná kancelária v podstate máme teraz možnosti ponúkať aj nejaké zľavy našim klientom v rámci obhliadok a pre našich klientov máme poukazy od vás, čiže vedia klienti dostať v prípade, že idú k nám na obhliadku celkom zaujímavú zľavu na podlahu. Určite nás inšpirovalo to, že ste v podstate líder v tejto oblasti tu na žilinskom trhu, takže ja som veľmi rád, že môžeme tak užšie spolupracovať. Som rád, že sa klienti dozvedeli teda hlavne tie veci, že na ktoré si majú dať pozor a určite doporučujeme teda každému, kto rieši podlahu, aby prišiel sem na Štrkovú do Solidway. Ja sa budem tešiť, rád vás privítam. Nech si nechá poradiť, možno sa teda ešte uvidíme na budúce, ja ti dneska veľmi pekne ďakujem. Ďakujem aj ja veľmi pekne a budem sa tešiť tiež na budúce aj na všetkých klientov. OK, takže sa s vami učíme a majte ešte pekný večer, pekný deň. Ahojte.